Našli ste Pythagorovú vetu v testovaní? Ja áno. Ukážeme si, kde sa nachádzala a aké bolo správne riešenie. Na základe údajov o počte krokov v tabuľke vypočítaj, koľko krokov Adam urobí, ak pôjde od kostola do obchodu najkratšou cestou. Pozrieme sa do tabuľky. Pozrieme sa tam na údaj dom a kostol, kde vieme, že spraví 1600 krokov, ktoré si vyznačíme. Ďalej potrebujeme vedieť vzdialenosť dom a obchod, kde spraví 1280 krokov. Musíme si všimnúť, že tu máme 90 stupňový uhol a teda bude sa tu nachádzať Pythagorová veta. Teda nakreslíme si pravouhlý trojuholník a potrebujeme vypočítať jednu odvesnú. Keďže prepona je 1600 a jedna z odvesiem je 1280. Využijeme vzorec na výpočet Pythagorovej vety, čo je c na druhú rovná sa a na druhú plus b na druhú. C na druhú je naša prepona, čiže umiestnime tam číslicu 1600 na druhú, rovná sa 1280 na druhú plus naša ďalšia prepona na druhú, ktorú potrebujeme vypočítať. Ak si to vyčíslíme, dostávame 1600 na druhú je 2 560 000, rovná sa 1280 na druhú je 1 638 400 plus tá naša druhá odvesná na druhú. Ak od prepony odčítame odvesnú, teda tieto veľké čísla, dostávame 921 600, čo ešte musíme odmocniť a po odmocnení dostávame 960, čo je výsledok tejto úlohy. A ak chceš vidieť ďalšie riešené úlohy, nezabudni dať odber.